Čítanie z knihy proroka Jonáša. Pán prehovoril k Jonášovi. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž tam, čo ti hovorím. Jonáš vstal a podľa pánovho rozkazu šiel do Ninive. Ninive bolo veľké mesto pred Bohom. 3 dni trvala cesta cez zem. Jonáš začal prechádzať mestom v prvý deň a volal. Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Obyvatelia Ninive uverili v Boha, vyhlásili pôst a od najväčšieho po najmenšieho sa obliekli do vrecoviny. A Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty, zmiloval sa a nepostihol ich nešťastím, ktorým im hrozil. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, hovorím, čas je krátky, aby napokon aj tí, čo majú ženy, boli, ako by ich nemali. Tí, čo plačú, ako by neplakali. Tí, čo sa radujú, ako by sa neradovali. Tí, čo kupujú, ako by nič nevlastnili. A tí, čo užívajú tento svet, ako by ho neužívali. Alebo tvárnosť tohto sveta sa pomíňa. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Keď Jána uväznili, Ježiš prišiel do Galilei a hlásal Božie evanjelium. Hovoril, naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Keď raz išiel popri Galilejskom mori, videl Šimona Ondreja, Šimonovho brata, ako spúšťajú sieť do mora. Boli totiž rybármi.
Ježiš im povedal, poďte za mnou, robím z vás rybárov ľudí. Oni hneď zanechali siete a išli za ním. Ako šiel trochu ďalej, videli Jakuba Zebedejovho a jeho brata Jána, aj oni boli na lodi a opravovali siete. A hneď ich povolal, oni zanechali svojho otca Zebedeja na lodi s nádeníkmi a išli za ním. Počuli sme slovo Pánovo. Tak, drahí bratia a sestry, milé deti, dnes máme pripravenú takú veľmi peknú pomôcku, ktorá je tu urobená. No a skúsime hádať povolanie alebo zamestnanie, s ktorým sa viaže táto pomôcka. Vidíme tu nejaké veci, tak skúsme pozerať a skúsme hádať. No, čo by to mohlo byť? No, kto povie? Rybárska sieť. Výborne, takže to povolanie, alebo možno záľuba, kto používa rybárskú sieť. Ako nazývame takého človeka, ktorý používa rybárskú sieť? Kozmonaut, alebo... No? Ryba. Rybár, áno, je to rybár, výborne. A je tu nejaký rybár medzi nami? Skúste, rybári, dajte o sebe vedieť. Malí, veľkí rybári, ja jedného tu poznám. Áno, Tomáško, to je rybár, malý rybár, ale predsa rybár. A sa ťa opýtame, či si už chytil niečo. No? Zatiaľ ešte nie. A koľkokrát už si bol chytať ryby? Už si bol? Lebo udicu máš, to viem, že udicu máš, ale či si už bol aj na ňu chytať? Áno. Áno, dobre. Ale nedarilo sa zatiaľ. A akú rybu by si chcel chytiť, keď by už si mal niečo chytiť? Povedz, aká by sa ti páčila? Kapra. Kapra, výborne. A chlapci, vy, keby ste boli rybári, akú by ste rybu chceli chytiť? Zlatú. No, výborne. A to sa dá. Tak. A dievčatá rybárky, poviete nám aj vy? Rybárok veľa nepoznám, ale... Povieš? Nepovieš? Akú rybku by si chcela chytiť ty? No? Dobre, tak aby sme sa venovali tomu. Ale toto je nejaký zvláštny druh rybára, lebo pozrite, v tej sieti nie je rybka. Ani ryba nejaká veľká, ale čo sú v tej sieti? To je nejaký zvláštny druh rybára. No, tak skúsme povedať, že koho ten rybár chytil. No, koho? Ľudí. Výborne, tak to je nejaký zvláštny rybár, ktorý nechytá ryby, ale ktorý chytá ľudí. A keď by sme počúvali aspoň trochu dnešné evanjelium, tak tam je predstavený ten najlepší rybár, ktorý chodil po tejto zemi a ktorý mal sieť, ale nelovil ryby, ale tak, keď to môžeme nazvať, že lovil akoby ľudí. Že viete, kto bol ten rybár? No? Ježiš. Výborne. A keď sme dávali pozor v dnešnom evanjeliu, sú ukázaní štyria, ktorých takto akoby Pán Ježiš chytil do svojej siete. A boli tam nazvaní aj menami, aspoň jedno meno si niekto zapamätal. A boli to dve bratské dvojice dokonca. Ešte to môžeme pomôcť. Šimon. Áno, výborne. Takže bol to rybár Šimon, ktorého Pán Ježiš akoby chytil do svojej siete. A čo to znamená, že pre Pána Ježiša chytí človeka? Že to je tak trošku znieje tak zvláštne, že chytí človeka. Ale čo to znamená? Ako by sme si to mohli priblížiť? Keď rybár chytí rybku, tak si ju akoby pritiahne k sebe. Že už nie je vo vode, ďaleko od neho, ale už ju má akoby pre seba. Že už mu tá rybka vtedy patrí. A toto chce Pán Ježiš dosiahnuť v živote nás ľudí, že si nás chce pritiahnuť k sebe. Aby sme boli aj Boží. Aby sme boli jeho priateľmi, aby sme boli
Božími deťmi. Takže toto je taká služba Pána Ježiša ako rybára ľudí. A on naozaj chce byť pre ľudí veľmi, veľmi blízky. A preto nás musí chytiť. A ak by som sa ešte opýtal, že aké nástroje na rybačku používajú takí ľudskí rybári? Už sme videli, že sieť a ešte druhý taký nástroj. Udicu. Áno, udicu a sieť. A kedy chytím viac rýb? Keď používam sieť, alebo kedy používam udicu? No, Tamarka? Sieť. Áno, výborne, ale tak bežne my tu až nevidíme takých našich rybárov. Ja som ešte nikdy nevidel, že by rybári tak na vlastné oči lovili tou sieťou. Stále vidím len rybárov s udicami, ktorí chodia v takých veľkých čižmách, vysokých čižmách a po tej vode a sú tam popáza a čakajú, kým tá rybka príde. Ale niekde inde, naozaj väčšinou na jazerách, potom chodia rybári a majú siete, pretože sieťou chytia oveľa viac rýb, ako keď by chytali len jednu rybku, áno, na udicu. No a Pán Ježiš povedal apoštolom, že oni sa stanú rybármi ľudí. Keď ho budú ďalej nasledovať, tak aj oni budú pomáhať Ježišovi privádzať tých ľudí k pánu Ježišovi, aby ho ten človek spoznal. A teraz môžem niečo povedať o našich prvákoch? Môžem? Sme mali teraz náboženstvo s prvákmi v piatok a tam sme vymysleli takú vec celkom, myslím, že peknú a možno dospelým to tiež tak pomôže. Sme si kreslili na tabuľu srdce a to poznáme takú vetu, že mám v srdci Pána Ježiša, to tak sa hovorí, alebo tak to aj nejak vieme. No a teraz ako to deťom priblížiť? Že čo to znamená mať v srdci Pána Ježiša? Tak ma to tak napadlo, že to môžeme vysvetliť aj takto, že nakreslili sme na tabuľu ľudské srdce a dali sme tam takú menovku. A na tej menovke je naše meno. Napríklad na tej mojej menovke je Marcel. Že viem, že toto srdce, ktoré tu je, že patrí tomu Marcelovi. Lebo väčšinou menovky sú na dverách a vieme, že za tými dverami býva ten človek, ktorého meno je na tej menovke. Tak viem, že keď je na tom srdci napísané Marcel, takže to je srdce, akoby, ktoré patrí mne a v ktorom akoby ja žijem. Ale keď moje srdce patrí Ježišovi, tak okrem toho môjho mena je na tom srdci napísané jeho meno. To znamená, že v tom srdci býva aj Ježiš. Býva tam nejaký Marcel, to som ja, ale býva tam aj Pán Ježiš. A na to, aby človek mohol naozaj na tú menovku svojho srdca napísať aj meno Ježiš, tak mu musí to srdce, hovoríme, tak otvoriť. A musí pozvať Pána Ježiša, aby v tom srdci začal bývať. Aby naozaj aj moje srdce, tvoje srdce, bolo miestom, kde Pán Ježiš býva. Lebo Pán Ježiš má také dve adresy. Že prvá adresa je nebeská adresa, tam býva, ale potom má aj niekoľko tisíc a miliónov adries, kde býva na tejto zemi. A viete, ktoré sú to adresy, kde Pán Ježiš býva? Niekoľkých tisícoch až miliónoch adries na tejto zemi. Kde by sme ho mohli hľadať? No, v našom srdci, áno. Že aj tvoje srdce môže byť tou jednou z adries, kde Pán Ježiš býva. A kde sa naozaj cíti doma, povie, aj tu bývam. A v živote toho človeka mám svoje miesto. A ešte možno vám poviem takú vec nakoniec, že je to také zvláštne povolanie byť rybárom ľudí. A aj pre mňa napríklad, ako pre kňaza, to znamená, že žijem takýto život, že som trošku takým rybárom ľudí. A ja keď som sa stretol so svojimi spolužiakmi zo základnej školy po nejakých rokoch, tak jedna z takých prvých otázok, keď majú informáciu o mne, že som kňazom, tak sa pýtali, že Marcel, že prečo si sa stal kňazom, veď ty si takým nikdy nebol. To znamená, že nejavil si nejaké známky, keď sme ešte chodili spolu do školy, že by si mal záujem o nejaké vôbec duchovné povolanie, alebo že by si javil nejak záujem o duchovné veci. A v tej chvíli ja môžem povedať, áno, vtedy som bol naozaj taký,
Vôbec som si nevedel a predstaviť, ani mňa v mysli nenapadlo, ani mojich blízkych nenapadlo, že náš syn by mohol byť kňaz. A nenapadlo ma ani to, že v mojom srdci môže žiť a prebývať Pán Ježiš. To ma tiež v živote v tej dobe nenapadlo. A nevedel som si nejak ani predstaviť, ani uvedomiť, že existuje život s Pánom Ježišom. Že hoci som vedel, že nejak Boh je, že sa chodí do kostola, ale život s Pánom Ježišom, to som si ani nevedel predstaviť, lebo som po ňom ani netúžil. A vtedy, keď mi tí spolužiaci ponúkli tú, alebo povedali tú otázku, tak som im musel povedať, áno, v mojom živote sa stalo to, že Boh zasiahol môj život zvnútra. Že v mojom srdci sa stali veci, v mojom živote sa stali veci, ktoré premenili moje vnútro. A moje vnútro v istej chvíli povedalo to, že Bože, ja ti chcem slúžiť. A že chcem prijať tvoju vôľu pre môj život. A tak som sa mohol stať aj ja, aspoň v niečom takým rybárom ľudí. Aby možno k Ježišovi prichádzali ľudia, ktorých Pán Ježiš hľadá a chce ich mať pri sebe veľmi, veľmi blízko. A ak možno aj ja ako človek, ako kňaz môžem byť pre mnohých z vás, alebo aspoň pre niekoho, takou pomocou, že pomôcť mu prísť bližšie k Ježišovi, tak veľmi, veľmi rád to urobím. Tak ako aj vy mne svojim životom, svojou vierou, svojou prítomnosťou tiež pomáhate kráčať za Ježišom na tej ceste Evanjelia. Tak nech sme chytení do Ježišovej siete, nech naozaj aj na menovke nášho srdca je okrem toho nášho mena aj meno Pána Ježiša. Nech Ježiš býva nielen v nebi, ale nech býva aj v srdci a v životoch ľudí, ktorí v Neho veria a ktorí Ho poznajú. Amen.